poďakovať všetkým za účasť v zimnej lige. Myslím si, že táto zimná liga bola za posledné roky najdramatickejšia, ale aj najvyrovnanejšia. Chcel by som poďakovať všetkým, ktorí sa o toto zaslúžili. Chcel by som poďakovať Milanovi, ktorý nám tu chodil a robil videá a proste vždycky ochotne tu zostrihal, každý sa tam mohli nájsť, takže veľká vďaka tomuto pánovi. Takisto by som aj pochválil chlapcov z Osmeričky, ktorí síce nezískali ani bod, ale chodili sem poctivo, čiže teším sa z toho, lebo iní by sa na to vykašľali a každým zápasom títo chalani hrali lepšie a lepšie, čo bolo vidno aj na tých góloch, že dali viac, čiže vďaka patrí aj vám, že sa na to nevykašľali. Myslím si, ja osobne teším, že aj tá zimná liga bola bez nejakých extrémnych trestov a kariet, aj keď mali sme tu jeden prípad, čo mňa mrzí, že mohli sme to ísť túto zimu bez nejakej udelenej červenej karty, ale taký je šport, taký je futbal. Ale určite vďaka všetkým za všetko tu, lebo sme v novej hale, dohodli sme si pravidlá a všetci ste to dodržiavali, že tu títo ľudia, čo tu pracujú, tak nemali sme žiadny problém, čo ma teší. A takisto posledná vec je poďakovať rozhodcom, ktorí sem chodili a postarali sa o to, aby sme mali rozhodcov, aby to fungovalo. A idem k tomu najhlavnejšiemu. Dneska druhé a tretie miesto bola súťaž, kde mohol vyhrať druhé a tretie miesto aj jeden tým, CMC stav, aj Severania. Severania si to zobrali 5 sekúnd pred koncom víťazstvom na 3-2. A musím pochváliť aj chalanov z Bambariakov, ktorí tento rok, myslím si, že mali veľmi kvalitný tím. A pre mňa ako zážitok futbalový bol, keď sa stretli Bambariaci proti CMC stavu, kde na obidvoch stranách boli kvalitné týmy a bolo radosť pozerať ten futbal a bol by som rád, keby možno do ďalších rokov ten futbal bol v každom zápase takýto, lebo proste to bola radosť pozerať, hlavne kvalita na obidvoch stranách, dobrí brankári, rozhodca dobrý, vynikajúci zápas. A chválim Juraja Valašeka za ako to postavil tento tým, lebo fakt ho postavil, keď som sa na to pozeral, tak dominovali dopredu, dozadu, bránili, veľká kvalita a preto zaslúžene prvé miesto patrí týmu Bambariaci. A takisto aj putovný pohár patrí chlapcom z týmu Bambariaci.